hoci už je jeseň, skutočne tá práca nepustí a pred nami je vytváranie ďalšej záhrady. Sadíme tu dve odrody viniča. Domáci, keď budú sedieť na terase, nebudú vidieť tieňovkový plot, ale budú vidieť práve tú zástavbu toho viniča. Pred vinič pôjdu takto do jedného radu ovocné stromy. Samozrejme tam doplníme trvalky, ktoré vlastne v celom tom komplexe budú pekne izolovať priestor za pozemkom domáci. Nová záhrada v nedeľu o 15:40 na Jojke.